Toto je Rick. Dnes sa nechcel nechať natáčať, ale znova ste stlačili play a teraz sa mesiac nevstane z postele. Na prvý pohľad to znie ako sen každého lenivca. Žiadna práca, žiadny pohyb, len spánok, jedlo a hry. Ale v skutočnosti je to vážna skúška a presne takto NASA pripravuje astronautov na bezťažový stav. Rick je prvých pár dní šťastný, jedlo sa mu podáva priamo do postele, telefóny a herná konzola sú na dosah ruky a televízor je pred ním. Zdá sa, že 30 dní ubehne hladko. Jeho telo sa však už mení, metabolizmus sa mu spomaluje, svaly prestávajú prijímať signály na prácu a výdaj energie sa znižuje. Ukladá sa tuk, zatiaľ čo svaly chradnú. Navonok to vyzerá ako odpočinok, ale v skutočnosti sa telo postupne reštrukturalizuje smerom k degradácii. Domáce práce sú tiež náročné. Jedlo sa prináša na špeciálnom stole umiestnenom na posteli. Rick nemôže ani sedieť, tak sa snaží jesť poležiačky, ale omrvinky padajú na plachty a polievka sa vyleje na deku. Aby sa predišlo uduseniu, lekári mu dávajú slamku na pitie. Aj tie najjednoduchšie veci sa stanú nepríjemnými, keď sa mesiac nepohnete. Chodenie na toaletu je ešte stresujúcejšie. Rick to robí aj tak, že si ľahne do špeciálnej pomôcky nazývanej kačka. O týždeň neskôr Rick cíti, že jeho nohy nezvyčajne zmekli, ako by boli prázdne. Toto sú prvé príznaky atrofie. Vedci vysvetľujú, že už za 7 dní môžete stratiť 10% sily. Masírujú ho a hýbu mu nohami, ale svaly sa stále zmenšujú. Mení sa aj jeho nálada. Mozog reaguje na nečinnosť poklesom serotonínu a Rick si už neužíva, ale čoraz častejšie leží s prázdnym pohľadom. V polovici druhého týždňa sa účinky zosilňujú. Jeho nohy sa zdajú byť tenšie, jeho pokožka blečia. Telo sa prestavuje, ako by pohyb nebol potrebný. Krv stagnuje, srdce mu bije slabšie a dokonca aj dýchanie sa stáva pomalým. Ležiac na mäkkom vankúši sa Rick mení na tvora určeného len na spanie. Na 15. deň sa objavujú nové problémy. Na chrbte sa mu objavujú preležaniny. Koža nevydrží neustály tlak. Ricka treba otočiť a ošetriť mu pokožku. Páli a Rick stoná, keď si prvýkrát uvedomí, že raj lenivého človeka sa zmenil na mučenie. Zároveň sa mu narušia vnútorné hodiny, cez deň spí, v noci bdie a už nechápe, aký je deň. Do 20. dňa testy ukazujú vážne zmeny. Z kostí sa stráca vápnik, stávajú sa krehkými a svaly na nohách sa zmenili na tenké tyčinky. Žily v holených kostiach sa vydúvajú a lekári kontrolujú krvné zrazeniny. Srdce pumpuje menej krvi, čo znamená, že k orgánom sa dostáva menej kyslíka. Dokonca aj dýchanie je ťažkým. V tomto čase sa každodenný život stal ešte ťažším. Zdravotná sestra pomáha Rickovi ísť na toaletu a Rick sa cíti trápne. Odvracia sa, červenajúci sa, ale nemá inú možnosť. Aby sa vyhol infekcii, musí sa pravidelne umývať, ale ani to je nemožné, keď leží v posteli. Rick sa jednoducho utiera obrúskami. Rick kedysi sníval o budúcnosti, kde by ľudia ležali bezmocne a nič nerobili, pričom by im slúžili roboty, ale teraz táto myšlienka už tak nerezonuje. Do 25. dňa sa očakávania a realita dramaticky rozchádzali. Rick si predstavoval mesiac odpočinku, ale dostal zničené telo. Na 30. deň už Rick nevyzerá ako on sám. Jeho tvár je vychudnutá, svaly mu zmizli. Nastáva okamih ukončenia experimentu a je opatrne zdvihnutý. Ale hneď ako spustí nohy na zem, krv sa mu nahrnie do mozgu a Rickovi sa zatemní zrak. Ide o hypotenziu, prudký pokles krvného tlaku pri vstávaní. Okamžite skolabuje a lekári ho privedú späť do mysle. Jeho cievy, ktoré stratili elasticitu bez napätia, sa správajú, ako by mal Rick 70, nie 25. Každý krok je boj. Trvá týždeň, kým sa znovu naučí stáť. Rick sa prvýkrát cíti ako starý muž, hoci jeho skutočný vek sa nezmenil. V skutočných experimentoch NASA stratili účastníci až 20% objemu krvi a až 40% svalov na nohách len za 2 mesiace pokoja na lôžku. Ich kosti stratili hustotu ako pri osteoporóze. Pre astronautov je to cena za tréning na vesmírne lety, ale pre bežného človeka je to dobrovoľná cesta k invalidite. Rick je unavený z odpočinku a je pripravený robiť čokoľvek, len nie spať. Mesiac v posteli zostarol jeho telo o mnoho rokov. Aj keby ľudia niekedy chceli žiť v ľahu a riadiť si svoje záležitosti prostredníctvom avatarov, bola by to pre telo slepá ulička. Telo je stvorené pre pohyb. Takže aspoň dajte like a sledujte Ricka a považujte sa za niečo užitočné.